Tradičný vianočný jarmok, ktorý trval od piatku do nedele, prilákal do ulíc množstvo ľudí. Bohatý program, čarovná vianočná výzdoba a vianočná atmosféra nebolo to jediné, čo zaujalo. Veď posúďte sami. Rolničky, rolničky, kto vám dal ten hlas? Ježiško, maličky, radši Mikuláš. Rolničky, rolničky, prinášajú sneh. Navštevujeme ho tu dosť často, pretože bývame nedaleko a počujeme a cítime, že tu je super. My tu už chodíme dlho, každý rok, takže myslím si, že je pekné, že sa tie tradície tu zachovávajú a navodí to takú atmosféru. Ľudia sa trošku spoja, ten zhon troška prerušia a sú šťastní a tá atmosféra, tí ľudia sú úplne iní ako cez rok. Nechodia tak veľmi často na ten jarmok a práve ten vianočný je ten taký tradičný. Veľmi sa mi tu páči naozaj. Jedlo vynikajúce. Atmosféra takisto, aj trhy, všetko vlastne, hej? Ale snežik nám chýba. No, tak čo? Urobíme nič. Tak, no, ale veľmi dobre, naozaj. Super program pre deti, dobré jedlo tu je, punč tu je dobrý a atmosféra. Chutila mi zemiaková špirála a kúpili sme si Betlehem. Prišli sme sem s rodinou pozrieť sa, že čo sú tu, najmä remeselné stánky ma zaujímajú. Zaujalo ma tie hračky z dreva. Trdelníky predávajú, tuto predávajú nejaké frgále, idem sa pozrieť. Je tu veľmi veľa pekných vecí. Medovníky krásne, punč chutný. Najviac sa mi páčili také hráčky karované. Hračkované, také sa mi páčia. Taká vianočná atmosféra. Zase z Banskej Bystrice. Prišli sme sa pozrieť na vašu výzdobu. Zrej je najkrajšia na svete. Každý si tu, myslím si, že niečo vybere, čo chce. Chodíme každý rok na tie trhy, pokupujeme si, popozeráme si program pekne, čakáme na kapusnicu, ešte neprišla. Dámy a páni, nachádzame sa v Poprade, Poprade a sme tu my, televízia Poprad a my, televízia Komika. A je tu primátorská kapusnica a poďte si pozrieť, ako tá kapusnica vyzerá. Aká je to farba? Farba je od klobásky. Celé Vianoce sú o také rodinnej pohode, aby sa ľudia spolu stretli, tí, ktorí možno aj dlho neboli spolu. A aj my chceme touto kapusnicu navodiť takú rodinnú atmosféru, lebo tá kapusnica je naozaj taká kvalitná, jak ľudia jedia na Vianoce. Takže všetko je to o také dobrej vôli a o láske jeden druhému. Nech sa páči, nech vám chutí. Na to, že si už dávam tretiu porciu, tak je fantastická. Najlepšia kapusnica, akú som kedy jedol. Stotožňujem sa, úplne super. Dochutené, výborné, super. My sme boli minulý rok aj v Košiciach na Primátorskej, tak ešte neviem, ktorá je lepšia, musím porovnať, až neskôršie porovnám. Výborná. Ten tradičný vianočný jarmok aj prostredníctvom tejto kapusnice je taký, že majú ľudia k sebe bližšie, že sa stretneme, že sa porozprávame a o tom sú Vianoce. Kapusnica preto, lebo zemiačkov bolo dosť, údeného, klobásiek sa stále doma našlo. No a kapusta dodávala takú dobrú vôňu a mala C vitamín, takže ja si myslím, že aby sme boli zdraví a šťastní po celý rok. A teraz pozor, nie! Božtek pod kapusnicou a modlite sa, aby som vás neobliel. Presne tak. Minule to zašlo až do... Dlhšie, dlhšie, lebo vás to naučím, hej. A možno už naše deti a deti ich deti nebudú vedieť, ako to kedysi vyzeralo vlastne aj pri vianočnom stole a tu je veľa takých vecí, ktoré to ukazujú. Nech sa to opakuje z roka na rok. To pripomína Vianoce. To akurát, že ten snežik chýba, ale to nevadí. Atmosféra veľmi dobrá. Ďakujeme pekne.